volám sa Alexandra Galová a som úspešnou absolventkou tejto základnej školy vo zvolenie, tzv. Jednotky. Dala mi veľa čo ešte základné poznatky, alebo aj také tie mimoškolské aktivity a projekty, ako napríklad Zelená škola, vďaka ktorej som sa tiež zúčastnila mnohých podujatí, ktoré boli veľmi zaujímavé a inšpiratívne, takže mi to do života veľa dalo. Potom som sa zúčastnila projektu Comenius, vďaka ktorému som vycestovala do zahraničia, konkrétne do Holandska na týždenný pobyt výmenný, čo bolo super, lebo asi taká mladá by som sa sama do zahraničia nedostala. Nadobudla som aj nejaké moderátorské schopnosti, či už keď som moderovala Vianoce s jednotkou alebo žiacké konferencie, čo bolo veľmi, veľmi prospešné do budúceho môjho života sa nejak prejaviť v takomto smere. Veľmi rada spomínam na školský klub, kde som chodila celých 9 rokov, pretože sa mi tam veľmi páčilo, boli tam veľmi super kolektív, pani vychovávateľky boli veľmi milé, ochotné, takisto nemôžem zabudnúť na karnevaly, ktoré boli excelentné, smiešné s pani vychovateľkou Farbiakovou. Na jednotku spomínam vždy veľmi rada za úsmevom, pretože mi dala dobrý základ do života a takisto som nemala problém sa uchytiť na gymnáziu Ľudovita Štúra, práve tu po zvolenie. Veľmi rýchlo som zapadla a som veľmi rada, že túto základnú školu som navštevovala a takisto to doporučujem všetkým. Bola výnimočná tým, že rozvíjala môj talent reči, napríklad som sa mohla zapájať do súťaže poézie prózy. Jednotka mi dala určite základné vzdelanie, na ktoré som mohla naviazať ďalšie vedomosti a posúvať sa ďalej. A určite rada spomínam na plavecké výcviky, lyžiarske výcviky, venček alebo celkovo na môj kolektív a ľudí, s ktorými strávim voľné chvíle aj teraz. Ako zodpovedný rodič som to považoval za úplne prirodzenú a v podstate pre mňa aj jedinú voľbu výberu školy vo zvolení. Chodil som sem ja, dokonca ešte poznám niektorých učiteľov, ktorí učili mňa. Voči jednotke mám veľkú dôveru v to, že nielen naučí môjho syna, moje dieťa k tomu, čo škola učí, ale naučí ho aj niečo do života. Vidím, že zo školy prichádza rád, že sa do nej dokonca teší, že je v nej šťastný. Našiel si tu kolektív, kamarátov, odliazol od toho naozaj, aké sociálne skupiny sem chodia. Škola nezabudla ani na to, že má športový rozmer. Sme stále len na prvom stupni a moje dieťa má už za sebou lyžiarsky, má za sebou plavecký výcvik, má za sebou korčulovanie a tak ďalej. Nachádza tu mnoho možností vyžitia, nielen v klube, ale aj mimo neho. Je tu množstvo krúžkov a som rád, že na ne všetky chodí. Môžem naozaj každému odporúčiť našu jednotku, lebo pre mňa to bola voľba číslo 1 a verím, že aj pre vás.